Prajem každému pekný večer. Vítam vás na dnešnom webináři. Moje jméno je František Solár, budem vás prevádzať dnešnou to maximálně hodinkou. Konečně doma z dovolenky, už jsem se nevedel dočkať, nakoľko viete, že tam byly nějaké problémyky s připojením se na internet. Už jsem se nevedel dočkať, kedy zase sa takto uvidíme cez obrazovku, respektíve kedy mňa vy uvidíte, ja vás nevidím, ale môžeme spolu komunikovať samozrejme. Tak ako za každým na konci webinára môžete do chatu dať otázky, milé rád vám na ne odpoviem. Čiže vítam vás ešte raz. Tento dnešný webinár, ako už vieme, utorky a štvrtky mávame webináre pre nováčikov, čiže hneď na začiatok tak by som sa spýtal, aby som náhodou nerozprával len pre seba. Počujete ma, vidíte ma, napíšte mi do četu. Áno, plusky alebo mínusky, nevidíme, nepočujeme, Lenka. OK, OK. Google Chrome si dajte ako... Áno, počujem, áno. Pani Lenka, skúste si nainštalovať alebo prejsť na Google Chrome, tam by to malo byť všetko v poriadku, vyhľadávač. Emília, 3 plusky, Milan Karaman, neviem, áno, 7 plusiek. Dobre, čiže vidíme sa, počujeme sa, to som veľmi rád, čiže ešte raz vás vítam na dnešnom webinári. A keď prejdeme k tej samotnej prezentácii, ako už bolo zvykom, keď normálne funguje internet, dáme taký malý prieskum, akú zostavu dnes tu máme. Čiže dáme štart. Otázočka veľmi jednoduchá, koľkýkrát ste na webinári. Niektorí ste prvýkrát, niektorí druhý, tretí. Myslím si, že viacerí vás budú viac ako tretíkrát. Čiže len kliknite na to kolečko, na ten krúžok pred tým riadkom, aby som trošku vedel, či... Máme tu dnes aj nových ľudí, čo pevne verím, že áno. Nakoľko už, ako som spomínal, pekne je v tom Grécku, v tom Korfu, zelený ostrov, ale už asi proste tými rokmi na tom slniečku už to nebolo to, ako bola, kedy som zaspával pri tých hodinách okolo 12. jednej na slnku. Zobudil som sa o 4. celý opálený, už teraz aj tá hodinka bola niekedy veľa. No ale nikomu rôčky neubúdajú, skôr pribúdajú, čiže ja som si tiež povedal, že maximálne, keď budúci rok na dovolenku, tak maximálne na jeden týždeň, tých 11 dní, to už bolo dlho, už po tom 7. dni som si len nechty ohrízal, kedy sa môžem naživo
alebo prihlásiť, lebo ako viete, som spomínal, že boli problémy s pripojením na internet, no a to vám zoberie chuť aj sa opalovať, aj potom robiť iné veci. Takže konečne doma. Vidím, že máme tu dnes aj nových ľudí, ktorých samozrejme opätovne zvlášť vítam. Ja si myslím, že vieme to aj ukončiť. Čiže väčšinu tu máme ľudí, ktorí, tí skalní, ktorí sa za každým na tento webinár prihlásia a pozerajú. A podľa štatistiky majú aj najlepší biznis, takže to dáva zmysel. Dobre, čiže to stopneme a poďme sa venovať tomu, kvôli čomu sme sa dnes prihlásili. Čiže ešte raz naposledy dobrý večer. O čom bude dnešný webinár? Samozrejme bude o inovatívnom dopravnom systéme pre 21. storočie. Nezvyknem to robiť, ale pomôžem si s takýmto letákom. To je nový leták, vidíte ho. My už staviame, my už realizujeme, my už zarábame, pripojte sa k nám. Toto je druhá strana, aby ste takto videli. Budete ho mať samozrejme k dispozícii veľmi skoro, zajtra, pozajtra, možno v piatok, tí, ktorí sa zúčastnia školenia vo Vysokých Tatrách. Čiže poďme sa venovať tej novej dopravnej generácie. Samozrejme, ako som hovoril, je to projekt najdokonalejšej, najekologickejšieho dopravného systému na svete. Takýto projekt samozrejme musel vznikať veľa rokov. Vieme dobre, že nové technológie, kým sa tá myšlienka dostane na papier, kým sa urobia výpočty, porovnania, testy, skúšky a tak ďalej, uplynie veľa rokov. A práve aj tu v prípade spoločnosti Skyway, samozrejme aj v prípade spoločnosti Skyway Capital, celého holdingu uplynulo niekoľko desiatok rokov, kým sa tá myšlienka dostala na papier a k realizácii, ako hovorí aj ten leták, ktorý som vám pred chvíľou ukazoval, že my už realizujeme, my už staviame. 40 rokov sa pán Anatolij Eduardovič Junický venuje tomuto projektu novej dopravnej generácie. 40 rokov bude budúci rok, od roku 1977. Predstavte si človeka, ktorý polku života venuje jednej myšlienke, ktorá je jeho, ktorej 100% verí a trvá mu de facto 40 rokov túto myšlienku zrealizovať. Viete si predstaviť, aká vôľa, aké nadšenie, aké presvedčenie u tohto človeka muselo byť? Nebudem hovoriť o tých prekážkach, ktoré boli v minulosti, ale hovorím teraz o človeku, ktorý má srdce, ktorý celou dušou pracuje pre tento dopravný systém a pracuje preto, aby sme my z toho tiež niečo mali, aby sme z tohto dopravného systému, tejto technológie, do celého tohto vývoja, respektíve už implementácie, mohli zapojiť. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér vývoja strunovej dopravy. Samozrejme, že takýto človek musí mať veľmi veľké skúsenosti s riadením takéhoto svetového projektu, nebo daj, pretože, tu som chcel hovoriť, že Bikózov, pretože v dvoch prípadoch riadil projekty celosvetové v rámci OSN. Je pán Junický autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a viac ako 200 vedeckých prác. Samozrejme zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway, toho veľkého holdingu, ktorého súčasťou sme aj my. Myslím si, že o oceneniach ani nemusím hovoriť, to sa môžete dočítať na internete, na YouTube, ale s nás spomeniem len jedno ocenenie, čestné ocenenie, je to titul, čestný titul Rytier vedy a umenia. Toto ocenenie dostávajú veľmi úspešní vedci, úspešní manažéri, úspešní majitelia korporácií, veľkých spoločností a jedným z takýchto ľudí, ktorý sa hrdí týmto titulom,
čestným titulom rytier vedy a umenia je aj pán Anatolij Eduardovič Junický. Mal som tú čest osobne stretnúť, osobne sa s ním porozprávať. Dokonca som bol medzi tými, ktorí ich pozval na oslavu svojich narodenín v apríli, keď sme navštívili Minsk, keď sme navštívili Ekotechnopark, o čom budem za chvíľku ešte samozrejme hovoriť. O čom tá doprava novej generácie, o čom tá doprava pre 21. storočie je? Môžeme sa hrdiť titulom, že proste spoločnosť Skyway je jedinou spoločnosťou na svete, ja to hovorím ešte raz, jedinou spoločnosťou na svete, ktorá rieši komplexný problém dopravy. To znamená, že my neriešime ako naši konkurenti, konkurenčné spoločnosti, či už zo Spojených štátov, či z Číny, či z Japonska, dokonca z Polska, len dopravu cestujúcich. Lebo vieme, že možno s tým je najväčší problém, ale spoločnosť Skyway rieši problém ako v mestskej doprave, v nákladnej doprave, v vysokorýchlostnej doprave a dokonca máme pripravenú variantu, ako umožniť turistom chodiť na také miesta, ktoré sú chránené, ktoré nie sú pre masu ľudí prístupné, také parky, chránené územia, chránené oblasti a tak ďalej, takýmito ľahkými športovými vyhliadkovými dopravami formou takýchto unibajkov, ktoré budú vybavené aj takým pedálovým systémom, ktorý umožňuje popri tom, že tí návštevníci tých parkov, rekreačných oblastí budú obdivovať krásu prírody, si budú môcť tí cestujúci aj zacvičiť, urobiť si niečo pre svoje zdravie, bude to taký istý systém ako na bicykli, čiže pedálový systém. No poďme sa vrátiť takej tej hlavnej, tomu hlavnému smerovaniu mestská doprava. Ako rieši spoločnosť Skyway systém dopravy? Všetky dopravné systémy, či to je mestská, nákladná, vysokorýchlostná, alebo tie unibike, o ktorých som pred chvíľou hovoril, sú riešené na druhej úrovni. To znamená nad úrovňou zeme 5, 10, 15 metrov podľa toho, ako je relief, samozrejme, ako je požiadavka. Čiže rieši sa to koľajovým systémom, strunovým systémom, to znamená, že tých koľajniciach sú našponované struny, ktoré spôsobujú dve veci hlavné. Jedna vec, že tá koľajnica nemá rozťažnosť, že pri minusových plusových teplotách je štandardná dĺžka, čiže tie struny absorbujú tie pohyby rozťažnosti. A druhý ten hlavný prínos, že takýmto spôsobom vo vzduchu sa zvýši nosnosť tých koľajníc do 250 tón. Čiže toľko to technické parametre, nič viac o tom nemusíte vedieť. Poďme sa pozrieť na tú mestskú dopravu unibusy. Budú sa pohybovať v meste, kde z predmestí budú dopravovať cestujúcich z letiska, z osídlisk, a samozrejme aj medzi mestami, nakoľko dojazd, vzdialenosť dojazdu je okolo 200 km, čiže si predstavte takýto vybudovaný systém na Slovensku alebo v Čechách, že napojiť na Prahu alebo na Bratislavu, okolité mestečka, a v prípade Slovenska, nakoľko Slovensko je pekné, ale krásne, že to vidíte až vtedy, keď ste niekde v Grécku, kde síce je sem tam pekná príroda, ale viac vidíte veľakrát bordel okolo tých hotelov a penziónov, čo na Slovensku nie je. Predstavte si spojenie Bratislavy s okolitými mestečkami Galanta, ja neviem, Šala, dokonca Nové Zámky, Komárno, Štúrovo, Banská Bystrica, Zvolen, Žilina, Trenčín, Piešťany, Malacky, okolo vytvoriť takýto systém mestskej dopravy. Ako by sa razantne zmenila situácia v doprave Bratislavy. Každý deň sa tam ľudia hrnú autami do práce. Ráno, každý deň po obede z práce. A väčšinou v tých autách vidíte jedného človeka. Že darmo máme trojprúdovú diaľnicu do Bratislavy, keď pri Vajnorske čakáte hodinu, kým sa dostanete do centra. Toto sú tie problémy, a my ešte sme dobre na tom, my nemáme taký systém ako v Japonsku alebo v Číne, že pondelok môžu do centra ísť autá s párnymi ešpezetkami, útorok s nepárnymi ešpezetkami, lebo nakoľko je tam veľmi preústená tá mestská
mestská doprava. Rýchlosť týchto mestských dopravných systémov 150 km za hodinu, kapacita až do 100 osôb v tom jednom unibuse a tieto unibusy dokážu prepraviť až 25 tisíc klientov cestujúcich za jednu hodinu v jednom smere, 25 tisíc v druhom smere. Mimochodom, porovnaní s klasickou mestskou autobusovou dopravou, tá dokáže prepraviť 5 tisíc cestujúcich za hodinu. Trolejbusová doprava 7 tisíc. Čiže, nakoľko aj my tu na Slovensku robíme niektoré aktivity, aby za nás proste zabojovali aj tí ľudia, ktorí sú známi odborníci v dopravných systémoch. Vieme dobre, že podpísali sme memorandum o spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou, čiže oni sú nám nápomocní, proste idú nám pripravovať niektoré projekty, samozrejme spolupráci aj s nami, aj s hlavnou kanceláriou spoločnosti v Minsku, v Bielorusku. Takže tá odborná sféra, tí odborníci vidia, že máme problém už aj na Slovensku a nie je riešením budovanie viac diaľnic, nie je riešením rozširovanie ciest mesta, budovaním nových parkovísk, rozširovaním železníc, nakoľko je to všetko na povrchu zeme. A tam už riešenia nie. Mimochodom, všetky konkurenčné firmy idú riešiť problém dopravy na tom druhom stupni. Mimochodom, je to veľmi bezpečná, spoľahlivá doprava, bez dopravnej zápchy, bude sa používať na rýchle premiestňovanie. Keď sa vás niekto spýta, či to už niekde je, áno, už sa to buduje v Bielorusku a uvidíme tieto dopravné systémy. Práve tento unibus mestskej dopravy, aj tie unibajky uvidíme na výstave v Berlíne, na výstave InnoTrans, ktorá sa uskutoční 20. až 23. septembra, čiže o mesiac, kde spoločnosť Skyway bude vystavovať tento dopravný systém. A uvidíte potom, aký výbuch to bude znamenať pre spoločnosť formou nových objednávok na budovanie týchto dopravných systémov. Poďme sa pozrieť na nákladnú dopravu veľmi rýchlosti, veľmi skratke. Unikary budú prepravovať kvapaliny, sypké materiály, špeciálny tovar, kusový tovar, rýchlosť priemerná okolo 120 km za hodinu, vzdialenosť dojazdu do 10 000 km, čiže samozrejme nezávislosť od klimatických podmienok, univerzálna, bezpečná. Budú sa využívať na dopravu, ako na využívanie, budú využívané na dopravu medzištátnom systéme. Vnútroštátna doprava môže byť urobená touto nákladnou dopravou. Samozrejme aj kontinentálna, čiže medzi kontinentmi. Nakoľko tá dojazdová rýchlosť je do 10 000 km. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, rýchlosť až do 500 km za hodinu. Dokonca je odskúšaná varianta nad 500 km za hodinu, čo je najvyššia dosiahnutá rýchlosť na Zemi kolesovým systémom. Kapacita takéhoto jedného unibusu alebo jedného takéhoto tejto vlakovej súpravy do 500 osôb, vzdialenosť dojazdu taktiež 10 000 km, komfortná, samozrejme s možnosťou pripojenia na internet, s pozeraním televízie, počúvaním hudby. Jedna hodina cestovania týmto vysokorýchlostným dopravným systémom zhruba vychádza do $10. To znamená, de facto 500 km prejdete za $10. Predstavte si z Prahy do Popradu naši priatelia z Českej republiky, keď sa budú chcieť vyblázniť na snehu vo Vysokých Tatrách, tak si sadnú v Prahe ráno o 7. na takéto vysokorýchlostný dopravný systém, o 8. sú v Poprade, o 9. môžu byť na Štrbskom plese, do 4. sa zaližujú, o 5. sadnú v Poprade na takýto dopravný systém, o 6. sú v Prahe naspäť. Ideálne pre cestovanie a nakoľko je to veľmi priateľné aj nákladovo pre cestujúci, čo si myslíte, bude sa využívať?
A trúfne si povedať, že je rýchlejšie ako, ako doprava letecky. Nakoľko nie je potrebné byť 2 hodiny na letisku, potom čakať na batožinu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to veľmi efektívne, lacné, komfortné cestovanie. Unibusy som spomínal, poďme sa trošku pozrieť na výhody. Medzi sociálne výhody samozrejme patrí, budúci rok sa začne tento dopravný systém stavať. Jednak v Bielorusku, jednak v Ruskej federácii, Austrálii, kde je založená dcerská spoločnosť pod vedením pána Roda Hooka, budeme ešte o tom hovoriť, mimochodem je to bývalý minister dopravy Austrálie. Čiže aké sú tie sociálne výhody? Do začiatku budovania týchto dopravných systémov to budú možnosti tvorby nových pracovných miest. Budú to možnosti pre stavebné spoločnosti, ktoré budú participovať na rozvoji týchto dopravných systémov. No a tým pádom sa zvýši aj príjem štátneho rozpočtu. Na dobudovanie dopravných systémov samozrejme bude potrebné a bude sa vyžadovať kvalifikované, budú sa vyžadovať kvalifikované pracovné miesta na obsluhu. IT inžinieri, mechanici, proste rôzne iné profesie, ktorí budú zabezpečovať chod tohto celého dopravného systému. Medzi ekologické výhody, to by sme mohli hovoriť len hodinu o týchto ekologických výhodách, nakoľko som hovoril, že je to dopravný systém environmental friendly, environmentálne veľmi priateľský. Je to jediný ekologický dopravný systém na svete, ktorý nezanecháva proste znečistenú prírodu, znečistené životné prostredie. Nie je potrebné tu stavať valy, ako sa to robí pri budovaní železníc. Nie je tu žiadna prekážka pre migráciu zvierat, vtákov, nakoľko, ako som hovoril, systémy sú budované na druhej úrovni, 5, 10, 15 metrov vo vzduchu. Čiže tam len stačí 1x1 meter na ten pilier, ktorý drží ten kolajový systém, nič viac, čiže pod tým sa môžu pásť zvieratá, dobytok, môže sa obrábať zem. Žiadne znečisťovanie spodných vôd, žiadne odburávanie proste ornej pôdy, ničenie flóry, fauny, nevznikajú odpadové pneumatiky, opotrebované pneumatiky, nie je potrebné asfaltové koberce a tak ďalej, žiadne výfukové plyny. Predstavte si, keby Slovensko bolo takýmto dopravným systémom už teraz rozvetvené, zasieťované. Ľahšie by sa nám dýchalo, ľahšie by sa nám žilo, ľahšie, lacnejšie, komfortnejšie by sa nám cestovalo. Asi áno. Čiže naozaj tých výhod je veľmi veľa. Ešte snáď pohonu. Všetky dopravné systémy budú poháňané elektrickou energiou, solárnou energiou a spotrebujú zhruba 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jednocestujúceho. To je niečo, čo nám ostatné konkurenčné spoločnosti závidia. Lebo žiadna z tých dopravných systémov, ktoré sú konkurenčné, toto v sebe nezahŕňa. Žiadny dopravný systém. Ako to vyzerá s humánnou stránkou? Pozrite sa, každý rok zomiera na cestách, teraz hovorí vo svetovom meradle, zhruba 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie milióny sú na vozíkoch, sú invalidy. Trpia celý zbytok svojho života. A teraz si predstavte, aký je to ohromný trh. Koľko miliónov kilometrov ciest je na celej zemeguli vybudovaných. A keď sa nám postupne podarí zachrániť 10%, 20%, 30%, 40% ľudských životov, stojí to za to? Je tá myšlienka humánna a nasledovania hodná? Nakoľko je tento dopravný systém mnohokrát bezpečnejší ako automobilová doprava, mimochodom 10 000 krát, železničná doprava 113 krát, porovnať s leteckou dopravou 3 000 krát. A tieto porovnania robili nezávislé organizácie. Nerobil to Skyway. Čiže osobne si myslím, že viac k týmto číslam nie je potrebné čo dodať. Ako je to s perspektívou? Pozrite sa,
Ovlivnil Boeing alebo Microsoft život lidí na Zemeguli? Alebo Google? Já si myslím, že ano. Takýmto způsobem ovlivní život lidí na Zemeguli aj tento dopravný systém nové generace společnosti Skyway. Představte si, keď se začne budovanie, koľko iných odvetví sa týmto systémom, touto technológiou ovplyvní. Nová infraštruktúra dopravných systémov. Nová infraštruktúra nehnuteľnosti. Lebo tu sa budú budovať aj nehnuteľnosti. Tie stanice, tie vysoké vežovité budovy, ktoré sa budú budovať v tých ekologických mestách, líniových, ktoré sú už naprojektované. Nová infraštruktúra systémov prepojenia. Nová infraštruktúra výroby, náhradné diely, nové systémy, nový kolejový systém, podporné, stavebné systémy. Všetko z nových materiálov. Kombinácia železobetónu s oceľom a tak ďalej. Čo nie je veľmi doteraz praktické. Ale tu sa to všetko realizuje. Uhlíkové materiály a tak ďalej. Čiže s hrdosťou môžeme hovoriť jednu vec, že táto šiesta technologická úroveň, lebo toto je šiesta technologická úroveň. Mimochodom, zavedenie internetu bolo piatou technologickou úrovňou. Táto šiesta technologická úroveň je nová ekonomická evolúcia sveta. Skúste sa pozrieť na internet, na YouTube, čo o tomto dopravnom systéme píšu iní. To neznamená, že keď na Slovensku sa veľa o spoločnosti Skyway nepíše, že inde sa nepíše o tomto dopravnom systému. Skúste sa pozrieť na austrálskú tlač, dokonca na nemeckú tlač, na ruskú tlač. Čiže perspektívy rozvoja technológie tu sú ohromné. Poďme sa pozrieť, prečo. Prečo vidíme so spoločnosťou Skyway takúto rušovú budúcnosť? Prečo z istotou vieme povedať, že áno, systém je odskúšaný, systém funguje a budúci rok po certifikačnom procese ideme budovať? Nakoľko pánovi Junickému sa podarilo zoskupiť, proste zozbierať veľmi úspešných ľudí, inžinierov, architektov, dizajnérov, vynálezcov, ktorí mimochodom majú na svoju vrú pripísané už niekoľko vynálezov a svetových vynálezov dopravných systémov. Momentálne už pre Skyway, pre ten celý holding pracuje viac ako 170 spolupracovníkov. 170 úzko špecializovaných, vysoko kvalifikovaných ľudí. Čo sa ide robiť? Lebo jedna vec je, že 40 rokov sa tento systém budoval, skúšal, testoval, teraz vieme, že funguje. A teraz by sme boli zvedaví na to, že čo ďalej. No, ja som už načrtol, že v septembri sa spoločnosť Skyway zúčastňuje veľkej celosvetovej výstave Inotrans v Berlíne od 20. do 23. septembra, kde prvýkrát predvedieme verejnosti, odbornej verejnosti túto technológiu, napriek tomu, že ešte taká verejná prezentácia spoločnosti nebola. Boli dohodnuté už veľa kontraktov, veľa predobjednávok. Lebo samozrejme správy sú, tí ľudia, ktorí majú záujem o tento dopravný systém, už sa kontaktovali na pána Junického a jedným takýchto, by som povedal, záujemcov sú aj arabskí šejkovia, kde v Abu Dhabi sa ide budovať líniové mesto spoločnosti Skyway. Mimochodom, výhodou týchto líniových mestečiek je a bude, že sa môžu stavať púšti. Tam, kde teraz piesok, za 20 roky môže byť zelená tráva, môžu rásť kríky, môžu rásť stromy a môže fungovať tento dopravný systém novej generácie. Môžu sa stavať tieto systémy na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako ako aj na mori. Totižto spoločnosť Skyway
vlastní patent, ako stavať takéto liniové mestečka priamo na mori. Eva to za chvíľu ukáže. Aké sú výhody takýchto liniových mestečiek? Ono, tieto mestečka sa budú stavať zhruba v také 1x1 kilometr, čiže 1 kilometr štvorcový na takej ploche pozdĺž tých dopravných systémov a tieto mestečka budú plne ekologické. Tam sa nebude premávať autami, tam sa bude využívať len dopravný systém spoločnosti Skyway. Na výstavbu sú nízke náklady, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, hovorili som o tom, nakoľko systémy sa stavajú na druhej úrovni. Plná automatizácia, kde bude ručne vodič pri nákladnej doprave, ale bude taký kontrolór, systémy sa budú riadiť cez satelit. Najvyššia úroveň bezpečnosti. Tá strunová technológia, ako som na začiatku hovoril, áno, prvý účel využitia je priamo v tých kolejových systémoch a druhý spôsob využitia je práve to hľadisko bezpečnosti. Nakoľko z týchto strún sa budú stavať pozdĺž týchto dopravných systémov ploty, kde sa budú používať 21 týchto strún nad sebou, ktoré zadržia teleso hmotnosti 100 tón. Viete si to predstaviť? Ak nie, tak si pozrite Jurský park, tam, kde ten dinosaurus, alebo čo to bolo, sa kmásal cez ten plot, kde bolo 20 000 voltov, ani tomu nevadilo, tak tuto by taký dinosaurus neprešiel. Čiže tej bezpečnosti sa venuje špeciálne odborný tím, ktorý zabezpečuje celý tento dopravný systém proti terorizmu a vandalizmu. Samozrejme, že minimálne náklady na prevádzku, využitie obnoviteľných zdrojov energie, obnovenie úrodnej pôdy, bez negatívnych vplyvov na človeka, čo je veľmi veľký prínos. Žiadny dopravný systém není konkurencieschopný ani v tomto veľmi dôležitom bode na negatívny vplyv na človeka. Úspora času finančných nákladov. A dobrá správa pre investorov, že projekty sú zostavené tak precízne, že je návratnosť projektov 3 až 5 rokov. Je to zaujímavé pre investorov? Je to zaujímavé pre vás? Ja si myslím, že málo projektov na svete v stavebnom priemysle je s návratnosťou 10 rokov. Je s návratnosťou 20 rokov. Väčšinu projektov je s návratnosťou viac ako 20 rokov. A tuto je návratnosť 3 až 5 rokov. Takto vyzerá ten ostrov, máte to možnosť vidieť vľavo. Teraz je taký sivý, samý piesok a v roku 2019 má sa takto pekne zazelenať. No a tam, keď vidíte po obvode toho ostrovčeka tie kruhy, to sú práve tie budovy, ktoré sa budú budovať novou technológiou. To sú vežiaky, medzi ktorými sa bude tento kolajový systém, to prehnuté, alebo to vysiace lano, to sú vlastne tie kolajnice. A teraz si predstavte, že aj v Abu Dhabi pôsobí zemská príťažlivosť, takisto ako na Slovensku a Čechách, že tieto systémy 2/3 idú bez pohonu. Práve kvôli tomu, že medzi nimi samozrejme pôsobí zemská príťažlivosť. A vidíte, že sú budované na mori. Takto budú okolo toho ostrova vybudované tieto vežiaky so špeciálnou technológiou, kde samozrejme na dvoch úrovniach budú stanice, ja mám pekné fotky zovnútra týchto staníc. A ako som už spomínal, 2/3 tieto systémy idú zadarmo, ale 1/3, čiže bez pohonu, nie zadarmo, bez pohonu, a 1/3 pri tom dojazde sa bude využívať niektorá z tých energií, o ktorých som už hovoril, či elektrická, alebo ten spalovací systém. A to je ďalšou výhodou týchto dopravných systémov, že mesta sa môže využívať solárna energia, môže sa využívať elektrická energia, no a medzi veľké vzdialenosti medzi mestami sa môže pretnúť celý tento systém na spalovací motor, na ekologické palivo. Čiže tu ešte raz máte možnosť vidieť tie ostrovčeky pozdĺž alebo po obvode toho ostrova. Vidíte, že aj krížom
aj priečne, aj pozdĺžne sú pospájené týmito dopravnými systémami. Ďalší taký projekt v Petrohrade bude spájať priamo letisko s zastávkou metra, čiže tých ľudí bude voziť priamo, cestujúcich bude voziť priamo z letiska na metro. A takýchto projektov v Ruskej federácie sú desiatky. Verte mi, mám stiahnuté v počítači asi, neviem, 18 či 20 projektov pre väčšie ruské mesta, samozrejme Moskva, Soči a tak ďalej. Je vypracovaný systém pre severský okruh, južný okruh, východný, západný, okolo Čierneho mora a tak ďalej. Čiže tieto projekty sú hotové. Tiahnuté dráhy nedávajú logiku, no ale budiš. Pán Miku, je v tom veľká logika, lebo ja som videl, ako to skúšali tieto kolejnice, ktoré sú naplnené špeciálnou betónovou zmesou a týmito strunami, že ten previs môže byť ešte aj viac ako 50 metrov. Je tam veľká logika a práve to bude predmetom aj ukážky na výstave Inotrans v Berlíne v septembri. Stačí sa tam prihlásiť a prísť. Poďme sa pozrieť ďalej. To, čo som už spomínal, strunové technológie, samozrejme, ktoré sú súčasťou skupiny Skyway, navštívila delegácia z Austrálie. Tu máte možnosť vidieť podpis spolupráce a podpis memoranda na projekty pánom Anatoliom Junickým a pánom Rodom Hookom, ktorý je mimochodom generálny riaditeľ spoločnosti Skyway Austrália, čo som už pred chvíľkou spomínal, pardon. Ešte asi aklimatizácia z dovolenky, že mi vysklo v hrdle. Pán Rod Hook je bývalým ministrom dopravy Austrálie, je veľmi uznávanou činnou osobnosťou, má jednu z najväčších stavebných spoločností v Austrálii, a ľudia ho veľmi dobre poznajú, hlavne v tom južnom Velse. To je tá južná časť Austrálie s prekrasnými plážami v okolí Adelaide, kde bude aj prvý projekt budúci rok postavený. Je to z univerzity Flinders na stanicu, ktorá pôjde nad viaduktami, nad mostami, aby bolo vidieť, že tá technológia je naozaj variabilná. A pán Rod Hook už tretíkrát navštívil pána Junického ekotechnopark v Marinej Gorke, nedaleko Mínska. A teraz v júni, myslím, tam bol tretíkrát s odborníkmi, s inžiniermi, s celým projekčným tímom. A dohodli sa na spolupráci. Mimochodom, v Austrálii sa ide budovať postupne 18 projektov. Pre nás je výhodné to, že nezávisle na tom, kde sa bude stavať, na ktorom kontinente, v ktorom štáte, profitovať z toho budeme všetci. Tu máte možnosť vidieť predobjednávky, čiže to sú, aby vám bolo jasno, predobjednávky to sú prislúbené kontrakty. To som vysvetloval na technickom webinári, mimochodom každú nedeľu o 18. hodine máme technický webinár, na ktorý vás samozrejme veľmi srdečne pozývam, kde sa venujem aj takýmto veciam. Tie predobjednávky sú predpodpísané kontrakty. Ako náhle sa dokončí certifikačný proces, tieto predobjednávky sa stanú kontraktami. Momentálne týchto predobjednávok je viac ako 350, za viac ako 350 miliard. Tieto štáty, respektíve Európska únia, Austrália, Rusko, Arabské Emiráty, Vietnam, Bolívia, sú tam, pribudla India, pribudla Čína, pribudli viac štátov Južnej Ameriky ako Peru, Chile, Argentína, Brazília, kde je veľký záujem o tento dopravný systém, práve aj z dôvodu z toho, že spoločnosť Skyway má patent, kde týmto pilierovým systémom nad morom môžu ísť do vzdialenosti až 10-15 kilometrov. To znamená, že nemusí sa budovať veľmi nákladne prístav, ale lode, tie transportéry sa môžu nakladať priamo na mori. Je z toho o tom aj krásne video,
Na YouTube si to môžete samozrejme nájsť. No poďme k ekotechnoparku, už keď som ho spomenul, čo to vlastne ten ekotechnopark je. Ekotechnopark sa buduje ďaleko Minska, asi 66 km, pri maličkom mestečku Marina Gorka v Bielorusku. Je to 35 hektárový pozemok, kde sa momentálne dokončujú všetky tri dopravné systémy. Ocertifikovať alebo schváliť dopravný systém, to nie je ako ocertifikovať vysavač. Že, kde stačí vysavač doniesť, dať na stôl, zapnúť do elektriky, napnúť kontrolné prístroje a kontrolovať hlučnosť, vibráciu, spotrebu, čistotu, ako ide vzduch von, koľko je tam filtrov, či 5 vrstvový, 8 vrstvový, 10 vrstvový, a tak sa vám to zapraší za chvíľu. Ale ocertifikovať dopravný systém potrebujete v reálnej skutočnosti a preto je na to potrebné 35 hektárový pozemok, nakoľko ten vysokorýchlostný dopravný systém bude mať dĺžku 15 km. V strede tu máte možnosť vidieť ten mestský dopravný systém na vľavo tú predĺženú osmičku. To je vlastne nákladná doprava, čiže všetko sa musí ocertifikovať. Čo tá certifikácia znamená? Znamená to, že Medzinárodná certifikačná komisia musí potvrdiť tie parametre, ktoré spoločnosť Skyway deklaruje. Či ohľadne technických, technologických parametrov, fyzikálnych, pôsobenie na životné prostredie, hlučnosť, bezpečnosť. Čiže všetko to, čo je vecou certifikácie, samozrejme aj ako tú spoločnosť, tá certifikácia prebieha už jeden rok, manažerské systémy, ISO normy a tak ďalej a tak ďalej, no ale ocertifikovať dopravný systém, no to asi je aj trošku nákladnejšie ako certifikácia toho vysavača, že? Mimochodom, vybudovanie celého ekotechnoparku stojí $300 miliónov. $300 miliónov. Ale čo je výhodné pre nás? Že môžeme na tomto financovaní participovať. Akým spôsobom? V koncom roku 2013 po márnych pokusoch dohodnúť financovanie s jedným z dvomi veľkými investormi, nakoľko ako záujem by bol aj z hľadiska bank, finančných domov, oligarchov, ale každý, kto mal záujem financovať tento projekt, chcel byť aj majoritným podielníkom. A pán Lický si podľa mňa veľmi správne povedal, že nedá tento svoj projekt nikomu, a radšej ponúkne vyfinancovať tento projekt, nakoľko teraz my sa zúčastňujeme financovania dostavby ekotechnoparku drobným investorom, čiže nám všetkým, ktorí sa chceme podieľať na dostavbe ekotechnoparku formou mikrofinancovania. Čo to bolo správne rozhodnutie, to svedčí o tom aj to, že momentálne tohto mikrofinancovania, čiže dostavby ekotechnoparku, sa zúčastňujú drobní investori z 80 krajín. Dnes sme mali webinár s pani Volkovou, máme to každý útorok do obeda, nás informovala, 80 štátov už sa zapojilo do systému financovania tohto projektu, tejto dopravy novej generácie. Prečo nie aj vy? Čo to znamená, to mikrofinancovanie? To mikrofinancovanie znamená to, že spoločnosť dala do predaja podiely spoločnosti v rôznych balíkoch, to sú IPO akcie, predakcie, nakoľko momentálne ešte tieto akcie nie sú zobchodovateľné, nakoľko spoločnosť sa chystá na burzu o 2 roky, čiže v roku 2017. A za to, že my drobnými našimi vkladmi financujeme výstavbu, dostavbu tohto ekotechnoparku, spoločnosť nám ponúka balíky týchto IPO akcií, týchto podielov za veľmi výhodné kurzy.
Za napríklad, máme tu, že je to naozaj financovanie pre každého. Každý podľa svojich možností, samozrejme sa môže zúčastniť tohto mikrofinancovania. Sú tu balíky od 25 dolárov, mesačná splátka na 10 mesiacov, čiže klient zaplatí 250 dolárov spolu za 10 mesiacov a získava 26 250 akcií podielov. Každý jeden podiel, každá jedna akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. A teraz si položme otázku. Keby som vám dal takúto možnosť. Položte mi na stôl 250 dolárov a ja vám za tých vašich 250 dolárov za 2 roky dám 26 250 dolárov. Čo vy na to? Alebo položte mi na stôl 1800 dolárov a za 2 roky ja vám dám 405 tisíc dolárov. Nakoľko tento biznis balík za 200 dolárov mesačná splátka, za 9 mesiacov zaplatíte spolu 1800 dolárov a pokiaľ ešte zaplatíte takú dvojitú splátku, sa hovorí, že raz zaplatíte za 2 mesiace, tak získavate spolu podiely v hodnote 549 tisíc dolárov. To nie je zlý obchod. Mimochodom, tento produkt je medzi bežnými ľuďmi najpopulárnejší. Samozrejme, sú aj iné možnosti. Máte možnosť vidieť tu rôzne čísla v strede Discord, sa tomu hovorí 270, 315, 320, 325. Ďalšia otázka. Keby sa vám naskytla možnosť kúpiť nejaký zaujímavý výrobok, ktorý má hodnotu určitú, čiže tú nominálnu hodnotu, 270 razy lacnejšie. Kúpili by ste ho? Ja určite. To znamená ten diskont. Keď vy vydelíte jedna, čiže tú nominálnu hodnotu 1 dolár deleno 270, tak vám vyjde nákupná cena jedného podielu 0,004 dolára. Čiže 270 krát menšia nákupná hodnota, ako je nominálna hodnota. Tých možností, máte možnosť toto vidieť, sú to 10-mesačné programy s platkou 500 dolárov, 1000, 2500 alebo 5000. Medzi podnikateľmi najobľúbenejším produktom je produkt s diskontom 1:280, 5000 dolárov, to sú jednorázové platby, ktoré tu vidíte. Čiže spoločnosť vyšla v ústrety. Ľudia nemusia zaplatiť naraz 5000, 10000 dolárov alebo 1800 dolárov, ale si tie splátky môžu rozvrhnúť na 9, 10, 8 mesiacov podľa toho, aký je to balík akcií a postupne splatiť celý balík. Samozrejme, každý dostáva certifikát, kde je garantovaná nominálna hodnota 1 dolár. Napríklad tento balík Inotrans, tam sú 4 splátky, to sú samostatné splátky po 1000 dolárov. Prvýkrát, keď zainvestujete 1000 dolárov, dostávate ako majiteľ 235 tisíc akcií v hodnote 235 tisíc dolárov. Po druhé splátke plus 270 tisíc, po tretie splátke plus 290 tisíc, po štvrté splátke plus 300 tisíc, čiže za 4 tisíc dolárov máte viac ako 1 milión akcií. V hodnote viac ako 1 milión dolárov. Je len na vás, čo si vyberiete. Samozrejme, každý sa pýta na výhody a istoty. Práve včera, respektíve dnes, som dostal kompletný preklad investičného memoranda, čo je mimochodom 183 strán prekladu, čiže máme to už konečne v slovenčine. A výcuc z neho je, aké sú výhody a istoty. Nákup akcií na základe klientskej zmluvy.
Čiže to nie je len tak, že pošlem peniaze a získam nejaké akcie. Kupujete akcie EuroAsia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. To, že tá nominálna hodnota je naozaj garantovaná spoločnosťou, moment, vypadlo sluchátko. Vám chcem ukázať na tomto certifikáte. Vidíte tam? 1 US dolar, každá hodnota, par value US dolar. So zlatou originálnou pečaťou spoločnosti, všem na vaše meno. Takto vyzerajú cenné papiere od spoločnosti. Mimochodom, tento jeden je v hodnote 4 milióny 300 tisíc. To nie je zlé, že? Môžete mať aj vy. Samozrejme, každý je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie EuroAsia Rail Skyway System v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité. Čiže nie sme pod ruským právom, ale pod britským právom. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje garantuje, že je právoplatným vlastníkom týchto realizovaných akcií, ktoré samozrejme, že nie sú nejak obmedzené, spojené s ich prevodom, nejaké práva, záložného práva nie sú blokované, nie sú predmetom súdneho činného konania. Veľmi dôležitá garancia, že vlastnícke právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Klient má právo žiadať vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. Čiže toto je len výcud tých výhod a garancií istot. Samozrejme, všetko to popísané v tej klientskej zmluve, všetko popísané v tom investičnom memorande, od zajtra tu bude samozrejme k dispozícii. Pán František, ako sa dá fyzicky získať taký certifikát? No, že si to dáte poslať poštou. Príde vám osobitná zásielka, ale som hovoril, že otázky, odpovede po webinári. Vydržte ešte 2 minútky. No, dajme si otázočku. Je medzi nami niekto, kto je akcionárom týchto spoločností? Google, Apple, Alibaba, Boeing, Walmart, Microsoft? Zatiaľ sa mi... Už mi došiel včera také. Dobre, pani Cekáčekanová. Asi nie je medzi nami taký človek, že? Ja som dneska prezentoval v kancelárii. Mal som tam jedného pána finančníka, ktorý sa všelijakým spôsobom vykrúcal a hovorí, že životné poistky a to a hento a to diverzifikovať. Som sa ho spýtal, že kedy bolo lepšie investovať do Google na začiatku alebo teraz, tak samozrejme, že vyšlo z nej na začiatku. Hovorím, tak potom na začiatku je aj Skyway, tak investujte do Skyway. Uvidíme, čo z neho bude. Samozrejme, že na začiatku. Lebo aj akcie týchto spoločností mali centové hodnoty. A tá kapitalizácia bola niekedy výnimočná niekoľko tisíc percent ročne. Odhadom kapitalizácia podielov spoločnosti Skyway ročná bude 1000-1400%. Predstavte si, keď vlastníte milión akcií, ktoré vás, neviem, vyndú zhruba na 3600 eur. Ročná kapitalizácia viac ako 1000%. Kto vedel o tom, že Google alebo Walmart alebo Microsoft robí, proste hľadá investorov, že ponúka verejnosti zainvestovať do akcií predtým, ako išli na burzu. Vedel o vás niekto o tom? V momente, lebo ja nie. Ale nie do tie akcie vlastní. A nekúpili ich včera akcie Google, keď už majú vyššie 600 dolárovú hodnotu. Tá volatilita je teraz plus minus 1, 2, 3 percenta. Áno, má význam investovať do akcií Google aj teraz. Keď sledujete vývoj, keď máte k dispozícii 100 miliónov a dneska tých 100 miliónov, myslím, eur alebo dolárov zainvestujete a zajtra vyskočia o 3% akcia a zarobíte 3%.
3 milióny. To sa oplatí. Ale investujte do akcií Google $1,000 a zajtra môžete mať možno 1030. To nie je cesta investovať do spoločností, ktoré už niečo vybudovali. Lebo áno, sú to veľmi úspešné spoločnosti. Lebo splnili minimálne dve podmienky úspechu. Že priniesli svetu niečo úplne nové. Či to je Google, či to je Apple, či to je Boeing, Microsoft. Novú službu, nový systém, nový výrobok. A za druhá podmienka, že ľudia tieto výrobky, služby, systém chceli a používajú. Keby ľudia nevyužívali počítače, počítačové systémy Microsoft, keby sa neprevážali Boeingom, kde by tieto spoločnosti boli? A podľa pána Junického spoločnosť Skyway má väčšie možnosti ako hoci ktorá, väčšiu perspektívu ako hoci ktorá z týchto spoločností. Viete, koľko tej peňazí ovládnú len 30-40% dopravy postupne? Na to nemá žiadna spoločnosť. A vy teraz sa môžete zabezpečiť. Cez nákup týchto podielov spoločnosti Skyway zlepší si pre váš život, pre vaše deti, pre vašich vnukov. Predstavte si, koľko rokov bude trvať vybudovať tieto dopravné systémy. Desiatky rokov. Desiatky rokov budú plynúť z tohto projektu dividendy. Desiatky rokov sa vám budú zhodnocovať vaše akcie. A čo si myslíte, že ostanú akcie na jednom evri alebo na jednom dolári s nominálnou hodnotou? Keď teraz, pred dvoma rokmi, keď sa investoval do systému, keď nebolo ešte nič, tie zľavy, tie diskonty, bol 1 ku 2500, 1 ku 6000 bol diskont. O vtedy sa akcie zhodnotili, tieto IPO akcie len, tie podiely, zhodnotili 100-krát za 2 roky. Za 2 roky. A predpokladá sa od budúceho roku kapitalizácia 1000% ročne. Ste ochotní počkať 2 roky a začať lepšie žiť? Ja som ochotný. Preto sa do tejto spoločnosti zainvestovala, verím je. Čiže na to, aby ste vy zmenili proste svoje životy, aby ste zabezpečili lepší život pre vaše deti, pre vašich vnukov, teraz sa máte možnosť rozhodnúť. Čiže ja vám ďakujem za dnešnú účasť. Pevne verím, že v štvrtok sa opäť stretneme. A teraz sa môžeme pozrieť na otázky. Neviem, či certifikát som hovoril. Neviete niekto, prosím vás, či certifikovali Hyperloop, keď sa nám tak vehementne chystajú? Podľa mojich skromných odhadov, a to nie je moja myšlienka, Hyperloop nebude skôr certifikovať ako 10 rokov. To ešte mám veľkú rezervu. Tie ohnuté dráhy nedávajú logiku, to som už hovoril. Treba si prečítať, treba si na YouTube, tie technické správy, alebo vypočuť si webinár pána Sibiriakova. On je veľký špecialista na techniku, hlavne na aerodynamiku. On je poradca pána Junického už viac ako 10 rokov, kde práve o tých systémoch hovorí, áno, tie kolejnice môžu mať prevýsť aj 50 metrov. Práve z toho hľadiska je tento dopravný systém tak výnimočný. Preto sa dajú postaviť aj medzi dvomi vrchmi, spraví som aj 50 metrov. Je to takisto ako treba z lanovka, keď je previs na tých lanách. Jaroslav Katochvíľa, prvýkrát. Nie sú viacej otázok? Kedy bude kapitalizácia? Pozrite sa. Keď začneme na budúci rok stavať to, čo doteraz vieme z tých prepočtov, z tých predpokladov, spoločnosť, ktorá je v tejto fáze, spoločnosť Skyway prešla začiatkom júna zo 6.
zo 6. etapy rozvoja na 7. etapu rozvoja. V septembri prechádza na 8. etapu, koncom roka na 9. etapu. Tých etap je celkovo 15 a sú rozrátané od júla 2014 do júla 2017. Cez týchto 15 etap sa má odskúšať, ocertifikovať a už majú byť postavené niektoré projekty. Tá kapitalizácia začne vtedy, ako náhle sa začne stavať. Predstavte si, že teraz tí veľkí investori, ktorí prídu po certifikácii, nakoľko veľký investor, ešte dokončím tú myšlienku prechodu. Čo to vlastne znamená, že spoločnosť prešla zo 6. etapy na 7. etapu? To presne znamená to, že projekt je s nízkym rizikom, nakoľko sa podarilo uznanie tejto technológie ruskou vládou, ministerstvom dopravy, ako technológia inovatívna a nevyhnutná na implementáciu do dopravných systémov Ruskej federácie. To je vnútroštátne uznanie. Medzinárodné uznanie je projekt Austrália, kde stelesnením tohto celého je pán Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie. A ďalšími uznaniami sú podpísané predbežné dohody, čiže tie predobjednávky. To znamená, že technológia je uznaná ako inovatívna. Ideme ju vystaviť v septembri na Inotrans výstave v Berlíne. Koncom septembra sa dokončí výstavba ekotechnoparku, v októbri začína certifikačný proces a potom nastúpia tí veľkí investori. Lebo pre veľkých investorov, viete, my, tí mikro investori, tí malí investori, čo tam dáme 1000, 2000, 3000 dolárov, pre nás, ako by som to povedal, tá strata, alebo tá istota, je pre nás už teraz lepšia ako istota pre veľkých investorov. Ten veľký investor potrebuje mať ešte väčšiu istotu, nakoľko tam investuje veľa vlastných peňazí. Milión. Čiže tým, že začne tá investícia tými veľkými investormi, predpoklad je, že dokonca tohto roka sa uzatvorí možnosť investovania mikroinvestíciami, čiže preto teraz využite tú možnosť investovania za takéhoto diskontu, kde môžete mať 1:300 diskont, taký diskont už nebude. A po začatí výstavby, keď sa zapoja veľké spoločnosti, stavebné spoločnosti, ktoré samozrejme, že tiež budú chcieť mať podiel na tomto obchode, na tomto biznise, nakoľko to budú stavať, budú vidieť, že to funguje, že to ide. A čo myslíte, keď si budú chcieť zvýšiť svoj podiel, svoje percent účasti? Od koho odkúpi akcie? Od Unického nie. Unický bude stále majoritným vlastníkom. Od nás. Preto je dobre teraz zabezpečiť si akcie. Lebo predtým, ako spoločnosť pôjde na burzu v roku 2017, tak bude vnútorná burza, tam sa vykryštalizuje tá cena. Bude dolár za akciu, 2, 5, no nevieme. To je tá jedna možnosť. Keď si poviete budúci rok, že sa chcete tých akcií zbaviť, tak sa ich zbavíte formou vnútornej burzy. Alebo sa zbavíte časti akcií, podľa toho, či budete potrebovať hotovosť. A ďalšiu časť si necháte na dividendy. Pre vás, pre vaše deti, vnukov. Takže tá možnosť tu bude. Aké je vaše riziko? Povedzte mi, aké je vaše riziko? Že sa nebude stavať? Prečo by sa nestávalo? Internet sa tiež rozšíril. Či bol niekto proti, alebo nie. Vývoj nezastavíte. Že to zase aj letecký priemysel, železničnú dopravu, automobilovú, samozrejme. Ale keď nie Skyway, každá konkurenčná spoločnosť vyvíja dopravný systém vo vzduchu. Nezachránia sa asfaltové cesty.
ani železnice, lebo tam nie je už kde čo zachraňovať. Tam by bolo treba miliardy a miliardy, stovky miliard investície. Len to austrálsky železníc. Tak nie je lepšie vystavať niečo nové, čo bude fungovať 100 rokov? Kdy tedy bude kapitalizácia? Myslím, že som odpovedal. Ako náhle začne výstavba budúci rok, začne kapitalizácia. Tým pádom sa bude zvyšovať hodnota akcií. Pane Františko, máte informácie, kdy budú moci Češi akcionáři využívať platba? Ja som to už aj dneska riešil, zatiaľ nemám presnú informáciu, kedy pracuje sa na tom. Vieme to, že Slovensko, Polsko, Maďarsko bolo zradené ako možnosť platby k tým pobaltským krajinám. Ako náhle budem vedieť informáciu, dám vám, pokiaľ by boli nejaké problémiky na poslednú chvíľu, obráťte sa na mňa, po prípade využite platbu cez faktúru, len tam treba si dať 4-5 dní rezervu, kým tá platba sa pripíše, lebo ona prichádza cez dve banky. Spoločnosť KV Kapitál ju pripisuje okamžite, keď tá platba príde, lebo ten pripisovanie je automatické, len to prichádza cez dve banky a tam sa to niekedy zdrží. Ale hovorím, pri nutných, rýchlych platbách, kde už máte jeden deň, obráťte sa na mňa, niečo vymyslíme. Proč sú stále takové problémy s platbou za akcie z Čech? Myslím, že som odpovedal. Neviem, prečo, čo to spôsobilo, možno pán Bodžár vedel odpovedať, ale zajtra určite zistím. Čekanová skvele funguje ADV cash bez poplatku, môžem potvrdiť, či platba, či výbery idú veľmi dobre, za 2-3 dní máte peniaze na účte, respektíve na karte ADV cash. Mám otázku, koľko akcie je celkovo k dispozícii pre ľudí, 60 miliard akcie je k dispozícii, celkové množstvo, ktoré je určené na odpredaj. Celkové množstvo emitovaných akcií je 400 miliard, ja som o tom hovoril asi pred tromi týždňami v nedeľu na technickom webinári, kde som práve rozoberal, že prečo je 400 miliard, prečo nie 300, prečo nie 500, ako sa ohodnocuje duševné vlastníctvo, ako sa ohodnocujú projekty, ako sa ohodnocujú patenty spoločnosti, to všetko tvorí celku 400 miliard a práve toľko to akcií bolo GTI, čiže Global Transport Investment spoločnosťou vydané, ktorá je súčasťou toho veľkého holdingu a pre mikroinvestovanie bolo vyčlenených 15%, čiže 60 miliard. Pošlete mi prezentácii, prosím. Prezentáciu môžem poslať, nie je problém, napíšte mi na mail. Napíšte si pro info. Ďakujeme tú prezentáciu. Ďakujeme, a ja ďakujem. Čiže pokiaľ, koľko investorov je CCA momentálne na Slovensku? CCA by som tak odhadoval okolo 3000 ľudí. Čiže nie veľa. Ešte máme možnosť. Dobre, pokiaľ nie sú ďalšie otázky, vám ďakujem za účasť. Nezabudnite štotok si pozvať známych, priateľov, kamarátov na prezentáciu tiež o 20. hodine. Kolik v Čechách môže byť okolo 1500 ľudí, 2000 maximálne. Čiže pokiaľ nie sú otázky, prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Opäť sa vidíme, respektíve počujeme vo štvrtok. Majte sa pekne, papa, hodne si užite ešte cez toto leto, nakoľko už sa prázdniny blížia ku koncu. Všetko dobre, majte sa dobre.